Co sem přijde? Ježiš! Aaaa, ah, blogera! Pocem, kurňa! Koko triple kill! Takže hola amigo, vítam z ďalšej dnes opäť GTA 5 spolu s Darenom, Toastíkom a Zosamom, čaute. Zdravíčko, zdravíčko. A dnes si zahráme Deadline, pretože to po mne chceli, takže tu máme po dlhej dobe, koľko to už je, rok, dva, čo sme máme tej Deadliny. A uvidíme teda, ako mi to pôjde a či to vyhrám, alebo toto vyhrá a tak. Dobre, vidím, že tam niekto zomiera. Ja som na dostený. Ježiš! Dobre, čiže skrátka si to poznáte, kto prejde cez čiaru toho druhého, tak automaticky zomrie a hrá sa na 6 životov, konkrétne to mám tuším 5 kôl, či koľko to? Ja neviem, tu si asi to nastavoval, to bolo už automatické. Ty si to nastavovala. Ja som nevedela, čo nastavujem ani. Oger, poď sem! Dobre, kde si? Tu sem! Ja chcem ten boost! Dobre, asi viem, kto bude první, kto bude off. Samo, poď! Nie, more. Áno, poď! Kokos. Najlepší som. Pidele! Umri, Alger. Umri. Neumrem. Ale Daren! Fuck, ja letím. Či to bol Toastík, to nebol Daren, aha. Daren, Daren. Ja som stále trošku preletel. Dobre, Daren to nabúral. Chcem, poď. Poď, Daren. No poď. On to prežil. Ne! Ne, yes! Krásne sa zabíjate, akože, krásne nám to ide. Ne! Tak to bolo tesné, ty vole. Počkat, oh no. Dobre, v pohode, v Chile sem. Všetko v Chile. Ja mám posledný život. Čo robíš v Chile? No chvíľku aj ja budem. Počkaj, jak to, že sa mu má ešte 6 životov, to sa mi nelúbi, akože, chcem poď! Čo ty na 6 životov? Ja som ťa nevidel som ani. Ježiš, tak toto bolo tesné. Daren, kto z koho? Chcem poď. Ale ty už máš také posledné, nice, nice. Samo? Aha, spomalený čas, dobre. Zavárudo? Teda čo? Aha, dobre. Výb referencie. Dobre, chcel by to toho sama trošku zneškodniť, akože! Pane Bože! Aha. Aha, ne. Takže takýto budeme, hej? Takže takýto dobra. Budeme, hej? Takýto budeme. Aha, dobre, tak nič. Ježiš. Sa pekne. Zapálil. Dobre, poď sem, Samo! Uj to Oger. On to prežil. Oger. Ja ti dám taký Ogera. Samo, ideme na Ogera, poď. Co? Ideme na Ogera. Taká to cigánska férovka, ja hej? Ja som skoro napal do tvojho. On to prežil? To je hajzl. Hovorím, že som to trénoval celé dni. Jak sa pýtal, že Ogi, čo budeme hrať na budúce Deadliny, tak to si natrénovať. Samo! Chuj to Daren. Počkaj, Daren, nehovoril si, že máš posledný život? Ne! Ježišmaria! Prdele! Prdele! Yes! You ended killstreak of Oger. No, krásne. Keď je to ústa nevidím. Ja to už má oný. Ten. No. No dobré, ale mne sa nelúbí, že tady hen ten týpeček má stále plné životy. Ideme po ňem. Ja som idiot. Ja som kúkal vedľa trošku. Ja som sa na tebe akorát prepnul ten pohľad. Napálil som do domu. Je teraz to niekto z koho, áno? Tady či ja alebo Samo? Ja. Dobre, musím byť vždycky opatrnejší. Tak ja si idem okolo iba. Pohľada. Dobre. Sem poď pohorila. Prdele! Navrhel do lajny. Zabýval som seba, doslova, ale vyhrávam. Aha. Ja som vyhral, ja som prežil. Je to v prdeli. Dobre, druhé kolo. Teraz Samo skončil. Livni život! Nie. Ale rád by som lol. Čau. Paráda. Paráda, to bolo krásne, to bolo úplne nádherné. Toren! Mrčka! Yes! Kto to je? Mal robiť. Samo? Čau, Daren. Dobre. Daren, čo to bolo? Počkaj, mám hlačkom, že vraj Erko kvôli... Ježiš, to som nechcela? Ne! Máš slačiť Erko? Počkaj, nechcem, co to je za... Dávej, Darene! Tak to už nikdy v živote nebudem robiť. Oger, čau, idem na tvojou line. Co to bylo? Co to bylo? Ne, fakt by ti do toho ús, lebo to zaskočilo. Ne, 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 haló? Ne, jo! On to vytočil, čo ti dáva. Ty, ale už som sa dotknul tý line úplne. Aha. Ty hajzel, co deláš s tým? To je idiot. Toto ide v tejto hre zabíjať, odiela. Pohoda. Pohoda! Poď! Tak to je pohoda. Samo! Ne! On si dal davo. Samo, co to skúšaš? Vyhrať. Oger zobral oný booster. O nie! Áno! Co to bylo? Jo to zachránilo, hej? Dobre, dáme. Ne! Samo! Že I got Oger. Samo, ty vole, ty si taký kus hajzla! Áno, je! Ja som nedal to ústa? Ja som nedal všetko ústam!
Bože. Prdele, co robím? Jsi zapomnali všetkým. Já nechápem, jak se jsi zjem. Já jsem se šmíkla na onem. Podáčuju. Daren, krma za, to. Co? Já nič, to zvykni si ten fucking off the radar, lebo umřeš. Čau to. Ne! Jezdíš. Oh, já jsem skočil od oného. Paráda, ti to nedarí, co? Game. Pojď. Ježišmarja. Tvora. Yes. Já jsem se odrazil od ty tvý motorky a úplně to zachránilo. Viděla jsem, no. No to Ogi nice. Zachránilo už tak aspoň 5krát odo mňa. Proč se odrhej toho motorník, halo? Ne! Sorry. No nič, teraz jdem na vín. Jak vín? Já se mám nejmín životu. Ideme na Ogera. Proč na mě? Na sama choď. Máš 4 životy, ona. A on měl prdím 6 životů. Te. No, teraz ale nemáš 6 životů. No to mě nezajímá. Ne. To je to Daren. A to už si vypnite off the radar, já chcem vidět tě na té mape. Čau. Já si hovorím, že... More, ale on podvádza, to potom není fér. Nevím, o čem hovoríš. A počkej, to jak se dá jít jakože před radaru, to nechápem. Nijak, to je také... To jsou také věci. Cheaty? Že tu jsem se zvolil cheatovat v GTAčku. Presně tak. Some players are off the radar. Kde je toaster? Booster! Ne! Kde jsou boosty? Já potřebujem boost! Pojď, Oger. Jak to, že to prežil? To nejlepší. To byl si nejlepší. Ne! Tu si jel! Paráda! Paráda! Tak se mi to ubí. Oger! Oger! Nie! Tak se mi to ubí. Já jsem mal ještě šancu vyhrát. Oger. Proč Oger vyhrál? Lebo jsem měla 3 životy. Jo. To už vypni takú tú vec, ktorá sa volá off the radar. To už mám dávno vypnuté, ty slabko. Jak som slabko, ty si mal celý čas off the radar. Okrem tu tretie kolo, čiže to predtým som vyhrala ja, to predtým vyhral Samo, no a uvidíme, kto vyhrá teraz. Dúfam, že ja. Daren. No vyhrou, akože kto bude první mŕtvej zase, možná tak, jo. Let's go. Nem, poď. Proste za neho. Tuším, na té víťazné sa hraje, Oger, ja Oger. Ne, Samo! A už tady ide. Už Oger, sa zabíjejí. Však treba, ak sa hovorí. Poď sem, Daren. Dobre, Daren. No you. Sakra, já jsem vyšla do pasti. Oh, yes. Jsem se nechala takzvaně na pár. Snažíš? Proč se snažíš? Nejdem, zdaj to. Oger, je za mnou Oger. Co ti dává? Yes. Půj to. Já ti dám takého Ogera. Co se jim přijde? Ježíš. To byl Oger. To už těch pocem. Pocem. Jdeš mal Ogera. Kurňa. Kokos triple kill. Oger, jsi zlý. Já jsem zlá, tak vy tu po mně jde tre. A potom Daren, já jsem zlá, že vás zabijem. Myslím, že jdem o ne. Já bych první teraz. Oh, nice. Teda slyším. Tak jako myslet si můžeš? Já jsem myslel prvý, kdo skape jako prvý, lol. Pojď. Tak ale umri. Nie. Yes, co to bylo? Já jsem věřil, že to dám. Já jsem věřil. Oger, pojď sem. Ahoj. Njum. Maskot, ale bez mrt. Oď! Ježiš, co to bylo? Easy. Toast? Ano. Jak se máš? Zle. Takže dobré, chápem? Nie. Oger. Ahoj. Ne! Nechod sem. To dám. Daren? Oď! Daren? Ne! Daren? Nie, ani boost mi nepomohol. A dobre, podáne mám nejmíň, podáne mám nejmíň. Počkej, koľko máme? Mám 4 životy. Samo? Jaký černo? KS. Prdele. Kde sú prdele, teda čo? Na mojem Discord je taký server. Ja im však, Ogera Švábec. Ogera Švábec. Hajzl. Okay. Dá, Samo máš 4, hej? Hej, ja som najlepší. Sakra. On je jaký rýchly, ty vole. Volá sa to tréning. A drbne. Oger! Tak ale dore to vás tík. Už sem myslel. Vy co mi říkáte, že si Oger? Lebo Oger. Lebo Oger, presne. Toaster! Áno? Ne. Ale si Oger. Poď! Poď, ne! Dobre, Toaster, poď sem. Toaster a Oger, to zní dobre. Toaster, Oger. Tam tu Samera. Á, kurva! Samero! Koko Samero, to zní jak něco po japonsky, jak japonské slovo. To zní jak tvoja mačka, lol. Idol povedal, že Samarevo. To zní jak Samaro plus Shanaro. Čau, Toast. Čau. No yes, let's go. Super, že máme 2 životy. Nice, čiže to tím remíza. Čiže teraz treba Ogera a sama sundať. Co, ne? No, iba Ogera. No ano, Ogera. Lebo ja chcem vyhrať. Nechceš, nedej. Nechceš nic, pohľad. Ne. Fú. Pohoda. To není pohoda, vieš, je pohoda? 12. No, to sme videli, okay. No. Ogi je pedo confirmed. Prečo ten skúter zmizol? To mám povedať boost, ktorý mi doslova zmizol pred očami. Toastík. Teda... Nie! Parada! Oger.
Ahoj. Pojď sem. Na, puťa, puťa, puťa. Nejdu, Daren. Pojď to ustavit. Ty si, já jsem se zabil od tvoj. Kvůli tebe. Idem revenžnout sám seba. Sem, pojď. Ogier. Daren, ty čuká. Daren ještě žije? Aha. Nie, Ogier, Ogier, Ogier. To ne. Ty, kokos, to bylo těsné. Jedna sekunda. Jakže meš loser, more, teraz som dal posledný kill. Winner! Woo! OK, to bolo všetko pre toto video, tak sa páčilo ešte like, komentár alebo odber a uvidíme sa ako ďalšie videa. Zatiaľ, adios. Jaký je minimum?